Táto téma, nie sú tam knižky. Nie, dobre tak. Takže čaute, my si pre vás prichystali challenge. Nachádzame sa u mňa na záhrade a ako môžete vidieť, je zima. Máme každý 3 litre mlieka, dokopy je to 6 litrov. Uvidíme, kto sa dogrca prvý. Bude to zaujímavé. Takže Tak, toľko to mliečok sme si pripravili každý 3 krabičky. a klever, bila bum. Klebe, žalúdku, betón, ty kokot. Normálne odjem. Tak môžeme. Otvoríme si začať. prvú krabičku. Mliečne fúziky budú. Na zdraví. Na zdraví. Prvý liter padá. Zaobzal, ty kde Ja vím. Jak si to ločka, kámo. polka piči. Polovicu preč. Sa nedá grgnúť, ty kokot, normálne, to je úplne piči. Čihaš? Liter piči. Liter piči. Liter piči. Prvý liter je. Oj, dobíjaj. Moc pomalý. Druhá krabica. Aj. Lebo sme obidva milovníci mlieka. Začína mi byť dosť nevoľno. Grca nebudeme, určite, nebudeme grcať. My to zvládneme. Ty kokos. Musíme dať voľaký ten monológ medzi prestávkovi, lebo to sa nedá piť stále. To je normálne, v žalúdku necítim nič. Musíš, kámo, piť. Všetky 3 musíš vypiť. No všetky 3 to nedáme. Musíme. Maximálne na piču, mlieko nepijem mesiac. Druhý. Ty si mal sa... To ja nedám, ja si dogrcám. Vajco. Nevadí. Dávaj. Musíš vypiť 3. Musíš sa hecnúť proste, že to dáme. Nedám. Musíš. Sa dogrcám už teraz. To zapínaj, vajco. Ty kokot, víš čo mám v bruchu? Víš čo? Normálne... Neopísateľné veci sa mi dejú v bruchu, ty kokot. Ty kokot. Ty kokot odišiel do piči do záberu. Hanbi sa. Uj. Kámo, tak ti poviem, že to ťa piči. Normálne nie grcať. Tu grcaj. Nechoď dovnútra. Ja budem ogrcávať záhradu. Čo ti jebe? Víš jak? Grcal si? No váže? Pol litra piči. Ešte aj to je ono. Fazula, čo som žral. Vyjebal si to, ven? Víš, jak to zhustlo? Normálne vygrcal som sa, pohode som. Ja ne. Chod sa vygrcať. Ja ma tu nadrapúvalo. Ty koko, normálne, takto mi to teklo z huby, báčo. A modré sliny, nie? Len ne, mlieko. Tak ja som sa vrátil, ja som sa už aj vygrckal.
On nadrapuje, jak Rajcel, vypil 2 litre, vyhral. Na to voľaký trest budem mať. Aj. Vyhral. A... To bude v ďalšom videu hneď. Aha. Prestík fajnový. Do piči, ono, hľadím ho po vajcách. Ale ne. Dobre, tak sa s vami lúčime. Užívajte si život a... Nepíte mlieko, je to na piču. Veľa mlieka je zle. To je ver.